Takže čaute. Ahoj. Dnešným dňom by sme chceli začať robiť iný štýl recenzií, už to nebudú nejaké extra dlhé recenzie, ale chceli by sme, aby bolo v nich obsiahnutých čo najviac užitočných informácií a aby to trvalo v čo najmenšom čase. Mňa ako kupca, administrátora vodnej fajky už poznáte. A já jsem Siri, jsem novou adminkou vodné fajky a vodním linkám se věnuji od svých 15 let a druhým rokem pracuji v čajovně. Takže Call-Out ako firma pochádza z USA a preslavila sa na trhu produktom, ktorý je vám už veľmi dobre známy, je to Call-Out Lotus. Pro dnešní recenzi jsme si od této firmy připravili produkt Call-Out Samsaris, což je nová korunka navržená speciálně pro Call-Out Lotus. A její největší výhodou je to, že je nerozbitná. Na rozdiel od Lotusu, ktorý je vyrábaný priamo v USA, je Samsaris vyrábaný v Číne, avšak žiadna iná firma nedokáže tak pekne zakryť fakt, že je vyrábaný jeho produkt v tejto krajine ako firma Call-Out. Tato firma se nechala inspirovat turbínami letadel, což ovšem není pouze designová záležitost, ale má to mnoho plusů. Pro dýmkaře přináší především to, že ušetří více tabáku a má více dýmu. Tento kotlík vám príde vo veľmi peknom balení s čierno-zlatým dizajnom. Na jeho prednej strane je logo Call-Outu a samotný názov kotlíku, čiže Samsaris. Po otvorení môžete uvidieť, že na kotlíku je takéto beko od jogurtu a na tom beku je zo spodu napísaný vždycky nejaký iný citát. Tento kotlík sa dá naložiť dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je Fluffy Pack, kedy naložíte cca 12 až 15 gramov tabaku. A druhý spôsob nakladania je Semi-Dense Pack kombinovaný s Fluffy Packom, čo znamená, že vlastne do tých šterbiniek alebo medzierok na tabak natlačate a vrch len posypete tabakom. My si ukážeme teraz druhý spôsob nakladania tohto kotla, do ktorého naložíme cca 20 gramov tabaku. Ešte by som poznamenal, že tento druhý spôsob nakladania kotlíka sa používa, keď chcete fajčiť 2 hodiny a viac. Nám sa podarilo s týmto štýlom nakladania fajčiť skoro až 3 hodiny a pri tom Fluffy Packu vám vydrží tá vodná okolo hodiny a pol, čo je tiež veľmi slušné na to, aké množstvo tabaku miniete. Najskôr si teda tabak zatlačíme do tých medzierok, ale naozaj, že zatlačíme. A následne, ako to máme v tých medzierkách poriadne zatlačené, tak ten tabak len posypeme možno 3 mm vrstvou tabaku, tak aby sa vlastne tabak jemne dotýka lotusu. Možno som ho dal trošku viacej, takže týmto štýlom by sme si zabezpečili 2,5 hodiny určite, možno aj 3. Jak jste si již mohli všimnout, Samsaris je specifický svými drážkami po celém svém obvodu. Tyto mají dvě funkce. První je uchycení Call-Out Lotusu, které, jak vidíte, je rozhodně lepší než u spousty jiných korunek. A v druhé řadě je to maximalizace tepla, které Lotus vede. Na rozdiel od ostatných kotlíkov, pri ktorých používame 2,5 až 3 uhlíky, pri tomto kotli nám nie že stačí, ale výrobca odporúča maximálne 2 uhlíky. V prípade, že by sme použili viacej ako 2 kocky uhlia, tak nám výrobca nezaručuje dlhú životnosť tohto kotla, keďže je to zo silikonu. Na druhou stranu je potřeba zdůraznit to, že 2 uhlíky jsou bohatě dostačující. K ideální funkčnosti této korunky doporučuje výrobce přibližně 8 minut čekat předtím, než začnete kouřit. Je to především z toho důvodu, abyste využili maximálně teplo, které Lotus vede, a dále samozřejmě také to, aby se tabák dostatečně prohřál a nedocházelo k jeho přepalování v průběhu kouření. A teď si ukážeme první potáhnutí po 8 minutách. Pri nakladaní tohto kotla si treba dávať ale pozor, aby ste tabak nenatlačili až moc
alebo nedali ho až moc navrch, lebo môže sa vám stať, že sa bude ťahať trošku ťažšie, ale keď si dáte na to pozor, tak z tohto kotlíka sa ťahá veľmi ľahko, veľmi ľahko. Veľa ľudí ako negatívum tohto kotlíka uvádzalo zlé čistenie, ja vám ukážem, že opak je pravdou. Stačí, že necháte tiesť trošku vody, ten tabak vám zmekne. Bam, a kotlík je v podstate čistý. Mezi klady můžeme tedy uvést: ušetříte uhlí, ušetříte tabák, máte nerozbitnou silikonovou korunku, máte korunku, která vám skvěle sedne pod Caloud Lotus a zároveň nepotřebujete žádné těsnění. Ja by som možno ako negatíva uvedol trošku vyššiu cenu, ktorá je cca 30 € alebo 850 českých korún, ktorá ale zase až takým negatívom nie je, keďže sa jedná o silikónovú korunku, takže ju nemáte ako rozbiť a jej životnosť je fakt vysoká. A možno ešte ako negatívum by som uviedol, že do tejto korunky nemôžete nakladať hociaký typ tabaku, konkrétne nejaké sušie alebo alfa carry. Ja by som tomuto kotlíku dal 9 bodov z 10. Ten jeden bod mu strhám akurát preto, že tá cena je o niečo vyššia ako u iných kotlíkov. Za sebe dávám 8 bodů z 10 a to především proto, že sám servis jde zatím použít pouze s Caloud Lotusem. Takže touto recenziou sa pre dnes s vami lúčime a vidíme sa určite pri iných recenziách, videách na našej stránke Vodná fajka. Čaute.